za rohu sleduje tě ta slečna zubatá, s ňou jej kosa a hrobárová lopata. Peto, daj pozor na kata, u kata sa zbožnosť neráta. Kto s tým neráta, sa preráta, nepomôže muž ani rata, kamaráta. Ježné, modlenia zbožné, ani reakcie vlažné, nežné, bežné. Kto nesadí, ten nežný, iba čaká väčšina, keď prídu, že závisťou odpadne, no to je jedno mne. Preto v noci i vodne, konaj spokojne, aby náš nebolo hojne, inak končíš vo mne. Za kože kamarád, my slovne, vlastnovinou nesporne, Boh dohýbe sa nemotorne, a krčová žila korne. Plače marne, že momentálne ocitá sa na dni, a kaladno sadne za dobrotu, umre zvedne. Obzri sa spätne a povedne svedomie, ťa poženie a opaví za ženie, keď love zoženie. Nehľadí na utrpenie, popiera to podozrenie. Zrenie kazí tak policii celé patranie. Nepomáha varovanie, že je trestné faktov zamlčanie a že na to není žiadne odvolanie. Tak obchodovanie, jak do kurie peňazí pchanie, má pokračovanie a nemá ho tu iba opantanie. Zvané zlutovanie, tiež na seba obetovanie, na kríži ukrižovanie za iných konanie. A že však to šle krafy dúfanie, je na piču jak na iných odkazanie. A to není iba zdanie, ale pravdivé dodanie, ako Judášovo kudušovanie a kudušovo šanovanie. Na piklo vymýšľanie, na potom voných danie, všetkým vám na košto. K tomu normálne orálne vakerie, kvakerovanie o tom, že je lepšie imania manie, jak imania nemanie. Preto za zúfanie a vynedia nedúfanie, zubata na teba siahne a tvoje a do pekla si siahne. Z pozorov sleduje ťa tá slečna zubata, s ňou jej kosa a hrobárová lopata. Preto daj pozor na kata, u kata sa zbožnosť neráta. Kto s tým neráta, sa preráta, nepomôže muž ani rata, kamaráta. Je to ako varovanie plné jasnosti, dávno zlutovanie není prea ľudskosti. Dôkaz, vyrovnanie okolností v minulosti, vtedy bol človek donútený peniaze zarobiť. Dnes prítomnosti, spieš dohľadnosti, je človek odkazaný väčšinou cestovinou peniaze urobiť svojou trasou vlastnou vykročiť, zabrany zahodiť, obchody robiť, kokotov zotročiť, droga namočiť, seba tým zabezpečiť, možno chudobnosť prekročiť, aj tak sa dá pôsobiť a v tomto svete prežiť. Spôsobov je veľa, ako ľudí zneužiť, ich naivnosť využiť, no treba nenechať sa obklúčiť, postavenie svoje chrániť, lebo dá sa tu popáliť, hodnoty vyvrátiť, riziko je cítiť, je ťažké sa mu ubrániť i nám sa vrátiť. Tým chcem vytýčiť, že viem vysiť a označiť bezohľadnosť, vyjebanosť, naniž hodnosť, prejebanosť, namotanosť, peniazom oddanosť, čo prevyšila odhodlanosť u všetkých, čo stratili hrdosť, u tých, čo furt nemajú dosť. Na zamyslenie je táto skutočnosť, v ktorej výnimočnosť a spoločnosť môže reagovať ako nepričetnosť na to, čo sa má stať, keď nevieš pozor dať. Môžeš sa prerátať okoliu a sebe dokázať, že nevieš pravidla rešpektovať, v situácii, jak sa pohybovať. Nedokážeš pravdu od klamu rozlišovať, ak ťa chcú usmerňovať, alebo ojebať. Na ulicu chceš vychádzať, po jej chodníkoch sa prechádzať, musím ti ale odkázať a povedať, čo si musíš zapamätať. Tento obsah vie, nedá sa študovať, ale skúsenosť čou a časom naberať. Vo vyjebaných situáciách naberať, na ulici naberať. Tá zubatá situácia, druhá strana reprodukcia, s hajtkovičom kombinácia, plus hudba z dola, útočná formácia.